Celý automobilový svet sa obúva do vysokých gumákov. A koho je to práca? No predsa vaša, milí zákazníci. Rozumiem tomu, chcete sa cítiť neporaziteľný. Alebo vás bolí chrbát a chcete pohodlnejšie vystupovať z auta. Exkluzívne len pre vás si Mitsubishi zaobstaralo k svojej SUV rodine ďalšieho potomka, Eclipse Cross. K jeho menu sa dostaneme neskôr. Eclipse Cross sedí na rovnakej platforme, ako disponuje SUV Outlander. Je však o celých 29 cm kratší, no vo výške alebo šírke za väčším Outlanderom príliš nezaostáva. Eclipse Cross má taktiež najlepšie vyzerajúcu prednú masku, akú som videl na modeloch Mitsubishi v posledných rokoch. A pozrite sa na tú krásnu červenú líniu. A keby mal byť zadok tohto auta ešte viac kontroverzný, to už hádam ani nejde. Zadné krídlo vás však efektívne chráni od žiary reflektorov aut v spätnom zrkadle. Interiér sa nepodobá na nič, čo kedy Mitsubishi vyrobilo. Je členitý, kaskádovitý a popravde aj celkom nápaditý. Šoféra celkom príjemne obklopuje, no bez zbytočnej tiesne. Nájdete tu však hromadu rôznych materiálov a taktiež hektáre lesklého plastu Piano Black. Slabším povahám a pedantom odporúčam nosiť v aute o handričku na okuliare naviac. Na aute tejto kategórie vás ale vôbec neprekvapí, že sedíte v celku vysoko. Tlačidlá sú veľké a ani krtkovia nepotrebujú okuliare na ich obsluhu. Infotainment je však celkom zaujímavý. V dispozícii je 7-palcová dotyková obrazovka, ktorú ovládate aj touchpadom. Funguje tak, že pokiaľ sa chcem dostať z A do B, potiahnem prstom doprava X krát. Voľbu potvrdzujem stlačením dotykovej plochy. To je celkom fajn, pretože ak si chcete zadať telefónne číslo, postojíte a vyklikáte si ho na dotykový displej. Keď potrebujete niečo prepnúť za jazdy, ani nemusíte odtrhnúť oči od obrazovky. Mimochodom, Eclipse Cross nemá navigáciu a taktiež si za ňu nemôžete priplatiť. Na druhej strane Apple CarPlay a Android Auto máte v štandarde bez príplatku. Odvážne, no šikovné. Veď všetci máme dnes smartfóny. Vaše deti alebo priateľov však na zadných sedadlách vôbec nezaujíma, ako dobre sa vám hrajka s obrazovkou. No a bude im to jedno aj naďalej, pretože budú mať vzadu hromadu miesta. Šéfe, umej už jazdiť. Eclipse Cross dostanete aktuálne len v jednej motorizácii. Týmto exkluzívnym zbožím je 1,5 litrový benzínový štvorvalec. Má výkon 163 koní a krútiak 250 Nm prenáša v tomto prípade výhradne na predné kolesa. No a musím povedať, že je síce zatiaľ jediný v ponuke, no je skvelý. Spolupracuje s prevodovkou CVT, ktorá podľa Mitsubishi radí ako 8-stupňový automat. Úprimne, ak by mal klasický automat dvakrát taký chod meniča, ako je bežné, správal by sa ako táto prevodovka. V manuálnom režime si však dokáže pekne podržať otáčky. Spojenie tejto CVTčky s týmto motorom teda funguje. No a môžeme sa dostať konečne k tomu názvu. Aby ste si nepomýlili Eclipse autom, ktoré si zahralo vo filme Rýchlo a zbesilo, v Mitsubishi mu pridali k názvu Cross. Akože Cross, akože ísť cez niečo. Akože terén. Akože celé leto sú v Bratislave zápchy a ja hadám nepôjdem domov po asfalte, keď máme SUVčko. Eclipse Cross má výborný podvozok a aj na poľnej ceste v slušnej rýchlosti môžete hrať na zadných sedadlách Mikado. Samozrejme, trápime ho len zľahka, veď je to predokolka. Štvorkolku sme však testovali v hlbokom snehu a bola prekvapivo výborná. Pokiaľ hľadáte SUV do mesta a chcete sa odlíšiť, bežte si ho vyskúšať a pokojne aj s pohonom predných kolies. Páčilo sa vám toto video? Švastnite nám like. Ak sa vám nepáčilo, dajte nám rovno 2. Sledujte nás na Facebooku, YouTube alebo Instagrame. Nezabudnite si na čerpačke zobrať náš časák zdarma.